Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Voľby. Voľby sú obľúbeným slovom demokratov, ale aj prívržencov totality. Voľby majú zdôvodniť, prečo určitá skupina ľudí sa dostáva k moci a získava oprávnenie k tomu, aby určovala všetky parametre vášho života. Cynici hovoria, že voľby sú od slova voľby zvolili najhoršie možné riešenie. Nechávam na vážených čitateľoch a sledovateľoch, ktorí z toho alebo z toho zdôvodnenia si zoberú. Na druhej strane, ale povedzme si otvorenie, zatiaľ nikto iný lepší demokratický spôsob, ako vyjadriť svoj vzťah k sebe samému, k spoločnosti, ale aj k tým, ktorí povedú tú spoločnosť v budúcom čase, neexistuje. A skutočne môžeme povedať, v súlade so starým Gréckom, že voľby sú najdemokratickejšou formou prejavenia svojho myslenia. Pravda, voľby vyžadujú druhú stránku. Vyžadujú rozmýšľajúcich, inteligentných a zodpovedných voličov. Veď platí stará známa téza, môžeme dnes nadávať na kohokoľvek chceme, ale niekto ich zvolil zákonným spôsobom. Keď zvolili Hitlera, tak ho zvolilo 34 miliónov Nemcov. Bolo to teda voľbami ústavným spôsobom a bolo to zvolené objektívne a korektne. Na druhej strane ani my sa nemôžeme stažovať na to, koho máme dnes ako politické elity, pretože aj tie boli vybrané zákonným spôsobom vo volebnom systéme a tak ďalej. No ale ešte sme nedospeli tak ďaleko ako dnes v Spojených štátoch, kde dokonca oficiálne inštitúcie konštatujú, že voľby boli ukradnuté, voľby boli zmanipulované, kupčilo sa s miliónmi hlasov a tak ďalej. A je úplne jedno, či to je elektronická voľba, alebo je to klasická lístková voľba. Vždy je možné voľby ukradnúť, pretože platí známa téza, ktorú sformoval istý Jozif Vissarionovič a znela takto. Nie je dôležité, ako sa volilo, ale kto spočítava hlasy. A v tomto ohľade, keď sa pozrieme napríklad na posledné americké voľby alebo voľby v Brazílii, nepochybne začneme mať zvláštnu pachuť v ústach. Zvláštny pohľad na to, prečo boli určití kandidáti vybraní a prečo museli byť vybraní. Samozrejme, na to sa hneď dozvú úvahy, že ide o konšpiračné diskuzie, konšpiračné možnosti a je to vlastne vo väzbe na Iluminátov, Bilderberg, dnes Svetové ekonomické fórum a podobne. Nie. Oni môžu len navrhnúť kandidátov. Môžu pripraviť kandidátov. Môžu vám ich doporučovať médiami. Ale konečnou inštanciou u každých volieb je inteligentný, zodpovedný a rozmýšľajúci volič. A nemôže tú zodpovednosť presunúť na niekoho iného. Musí zvoliť politickú elitu, ktorá ho povedie. Žiaľ, posledné roky nám ukazujú zaujímavú skutočnosť. Nie je to, že Aspen Institute pripravuje vybrané politické elity, ktoré majú byť potom dosadené. Ale pre všetkým to, že nám chýbajú rozmýšľajúci a inteligentní voliči, pretože by títo kandidáti nikdy neprešli, keby voliči trošku rozmýšľali nad tým, akým spôsobom volia. A z tohoto hľadiska si dnes môžeme položiť zásadnú otázku. V najzložitejšom období za posledné desiatky rokov, v čase, kedy dochádza ako kumulácii obrovského množstva nebezpečenstva, ekonomickej krízy, inflácie, vojnových konfliktov, pandémie a prírodných zmien, bohužiaľ, máme na čele elity, ktoré zďaleka nedosahujú kvalít nutných pre riešenie tejto krízovej situácie. A znova sa dostávame do otázky, kto ich vybral? Vybrali ich mimozemšťania, vybrali ich iní, alebo sme ich zvolili my sami. Niekedy tvrdiac, že menšie zlo je lepšou voľbou ako žiadna voľba. Niekedy tvrdiac, že predsa pekne vyzerajú. Ako keby pre riešenie vašich životných otázok stačilo, aby zvolený predstaviteľ pekne vyzeral. Ak to má byť kriteriálnou funkciou pre voľby, tak potom platí známe naozaj voľby vybral. Ale ak chceme rozhodovať inteligentne, zodpovedne a chceme byť zodpovední voči sebe i svojim deťom, musíme čítať nielen politické programy, sledovať vystúpenia predstaviteľov týchto politických elít, ale hlavne použiť zdravý, a nemusíte hovoriť vysoko inteligentný, ale zdravý sedliacky rozum. A v takomto prípade potom si naozaj nemôžete sťažovať na to, koho ste zvolili, koho ste vybrali.
A pozrieme sa na ďalšiu skutočnosť. Ako môžete ukradnúť voľby, veď sú elektronické a tak ďalej? Prosím, nezabudnite na to, že všetko to, čo sa dá v digitálnom svete upraviť, sa upraví. Všetko, čo môžete vytvoriť v inej podobe reality, sa vytvorí. A akýkoľvek bezpečnostný protokol je prelomený, pokiaľ je záujem o to prelomenie a o tie informácie. To sú slová špičkových odborníkov v oblasti digitálnej ochrany a digitálnej kriminality. Nemáme prečo im nedôverovať. Znamená to teda, že ak vám niekto hovorí, že všetky voľby boli úplne korektné a objektívne, pretože prebehli elektronickým hlasovaním, no na to môžeme odpovedať áno, možno aj. A predsa len to staré, fyzické, spočítavam hlasovacie lístky, máme tam kontrolu, máme tam posuny informácií, ktoré znemožňujú úpravu a zásahy do volieb, tak máte väčšiu istotu, ale vy si položíte konšpiratívnu otázku. Prečo dnes začínajú mnohé štáty hovoriť o digitálnom systéme volieb, o tom, že budete hlasovať internetovo, že všetko prebehne v elektronickej sfére a všetko bude dokonalé a môžete to urobiť z pohodlia vlastného domova. Čiže chceme, aby voliči boli už natoľko pohodlní a leniví, že ani nezdvihnú svoj s prepáčením zadok a nepôjdu do volebnej miestnosti? Pretože je to pohodlné. A stlačíte na počítačovej klávesnici iba patričné správne slovo a tým odvolíte. A samozrejme, k tomu budete mať digitálnu identitu, k tomu budete mať všetko prevedené do digitálneho sveta, všetko bude skvelé, aj tie voľby budú digitálne. A jediný problém váš bude v tom, že keď zavriete počítač alebo obrazovku, už nebudete v digitálnom svete. Ale budete v reálnom svete, s infláciou, cenami, problémami, životným prostredím a so všetkým ostatným. A táto nemožnosť zbaviť sa zodpovednosti za vlastné rozhodnutie pri voľbách, tá nám zostane vždy, pokiaľ hájime demokraciu a pokiaľ hovoríme, že voľby sú najdemokratickejší spôsob riešenia všetkých problémov súčasnosti. A povedzme si otvorene, že tých problémov je a bude požehnanie. To nebude len otázka riešenia inflácie, alebo ukrajinskej krízy, alebo výbuchov sopiek. Bude to obrovská integrácia všetkých rizikových fenoménov, ktoré na nás udrú v najbližšom čase a budú vyžadovať naše rozumné správanie a našu rozumnú voľbu elít, ktoré nás cez to kľúčové zlé obdobie prevedú. Veď na čo volíme elity, ktoré spravujú štát, ministra financií, ministra obrany, ministra zdravotníctva, aby v prípade krizovej situácie, ale aj v normálnom živote nám umožnili normálny život. Nemusia byť géniovia, nemusia byť vynikajúci odborníci, na to majú poradcovský aparát a štáb, ale musia byť morálni, eticky mravní, zodpovední a musia byť zodpovední svojim občanom, svojmu národu, svojim cieľom vlastnej spoločnosti. A ak takto hodnotíme tieto elity, dospieme nevyhnutne k záveru. Súčasné elity asi nezaujíma budúcnosť vlastného národa, budúcnosť vlastného štátu. Keby ich zaujímala, museli by reagovať úplne iným spôsobom. Potom príde samozrejme druhá konšpiračná otázka. Niekomu slúžia. A už máte konšpiračné odpovede. Slúžia Svetovému ekonomickému fóru, boli vychovaní v Aspen Institute a tak ďalej. Ale tam je jedna zásadná otázka. Oni nebudú žiť v budúcnosti na Slovensku, v Čechách, v Nemecku? Odsťahujú sa na inú planétu, takže neponesú dôsledky svojich rozhodnutí? A klasická otázka mojich známych, majú to od prirodzenia alebo od zaplatenia? Odpoveď, najhoršia je kombinácia obidvoch. A v takomto prípade tieto politické elity potom by mali niesť ale plnú zodpovednosť za všetky svoje skutky. A nemožno sa diviť, že dnes sa volá o tom, aby žiadna amnestia pre presadzovateľov pandémie, covidu, vakcinácia a podobne nebola. A ak bude, tak je to obrovský signál do budúcnosti, že žiadna politická elita, ktorá spácha na vlastnom národe všetko možné a nemožné, nikdy nebude volaná na zodpovednosť. A znalcom práva doporučím, nech sa pozorujú na niektoré právne predpisy, ktoré znejú asi takto. Akýkoľvek zločin alebo akýkoľvek problém, finančný a iný, vytvorí minister alebo iný štátny úradník počas výkonu svojej funkcie, nie je trestne stíhateľný, pokiaľ mu nedokážete zlý úmysel. A predstavte si niekomu dokázať, osobitne pri našom súdnictve, že mal zlý úmysel, že to bola podlá, zlá, útočná myšlienka, ktorá ho priviedla k tomu konaniu, ktoré viedlo ku korupcii, prostriedkom, ktoré sa minuli alebo iným zvrátenostiam. A prečo o tom takto hovorím?
Všetci chceme, aby sme žili pokojný a dokonca, niektorí priznajú, pohodlný život. Kvôli tomu, aby sme mali pohodlný a bezpečný život, sme ochotní zvoliť kohokoľvek, kto nám to slúbi. Potom platí stará známa téza, môžem vám slúbiť čokoľvek, čo nesplním. A pokiaľ volič skočí na túto filozofickú koncepciu, potom nech sa nesťažuje a netvrdí, že bol podvedený a že bol podvedený zámerne. Len sadol na lep sľubom. Ale ako je známe, sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. Je to známe slovenské príslovie. Asi nevzniklo náhodou, ale bolo odrazom politických hrátok, ktoré prebiehali. A nakoniec Kalinčáková reštaurácia je nádhernou ukážkou volebného spôsobu demokracie, aj keď je staršia 150 rokov. A my naraz máme pred sebou dnešný svet. Digitálny svet. Svet, ktorý je plný avatarov, ktorý má Second Life, ktorý umožňuje metaverzum. A vy už môžete mať svojho avatara, ktorý za vás bude všetko robiť. Už len čakám, kedy prídu s nápadom, aby avatar za vás volil. Je to dokonca ešte lepšie riešenie ako Musková koncepcia Neuralingu, aby ľudia mali len správne myšlienky. A podľa tých správnych myšlienok sa rozhodovali. Toto je dokonalejšie. Dokonca podľa umelej inteligencie by ten avatar mohol mať vlastné politické uvažovanie a rozhodnúť za vás. A vy ste dokonca tak pohodlní, že ani nemusíte rozmýšľať, koho zvoliť, ale na to tu mám avatara. A ak by niekto toto považoval za scestnú budúcnosť, možno sme tej scestnej budúcnosti bližšie, ako si vieme vôbec predstaviť. A teraz si predstavíme ďalšiu skutočnosť. Máme vlastný národ, máme vlastný civilizačný model, sme súčasťou určitého integračného zoskupenia, máme za sebou svoju históriu a historické korene. Nemáme poznať vlastnú históriu, pretože história nás poučí o zlyhaniach alebo skvelých elitách, ktoré nás viedli perfektne v časoch ťažkých tureckých vojen a podobne a ktoré nás zradili v inom období. Nemáme mať historické povedomie, historické poučenie. Druhá otázka. Nemáme si uvedomiť, že skutočne tie elity rozhodujú nielen o našom živote, ale čo závažnejšie, o živote našich detí. A chcete, aby mnohé opatrenia, ktoré sa dnes prijímajú, sa stali bežnou normou v živote vašich detí? Opäť o 10 rokov? Uvedomujeme si, že toto všetko je v skutočnosti nastavané pod heslom demokracie, zákonných parlamentných funkcií, orgánov a elit, ktoré sme zvolili. Takže to není systém čierneho pasažiera, ja poviem, kde za mňa rozhodne sused, ja sa pripojím. Je to zodpovednosť každého človeka, každého voliča, aby zvolil to, čo považuje za kľúčové. A nielen pre seba, pre svoju rodinu, pre svoje deti. Pretože tak, aké budeme mať elity dnes, budeme mať budúcnosť. Neplatí to, že škola vychová naše deti a podľa nich bude budúcnosť. Nie, tá budúcnosť sa zakladá už dnes. Pochopme, že jedna z kľúčových parametrických funkcií volieb je to, že zakladáme našu budúcnosť. Tým, kto bude elitou, ktorý bude formovať prostredie, fungujúce a tak ďalej. Alebo si naozaj myslíme, že podnikatelia sa úplne zbláznili, keď nechcú nižšie dane, nižšie sociálne odvody, aj keď by to bol príjemný bonus. Ale chcú jedno jediné. A keďže sa pohybujem v týchto štruktúrach 30 rokov, môžem vám potvrdiť, to bolo jedno, či to bol Mečiar, Dzurinda, či to bol Fico, alebo je to dnes. Chcú odhadnutelné podnikateľské prostredie a jeho zmeny. Ale odhadnutelné podnikateľské prostredie vyžaduje, že musíte chápať, odkiaľ ste prišli, kde ste a kam smerujete. Dobre, tak tieto formulácie boli na každej majskej stéle. No, Majovia vymreli, aj keď nevymreli, ale ich ríša zmizla. Chceme zmiznúť aj my? Alebo sa naozaj začneme riadiť podľa Tesla a doslova tézy. Odkiaľ sme prišli? Kde sme? Sme v Strednej Európe. Kam smerujeme? Všetko vyrieši Európska únia a Brusel? Nie. Aj u Bruselu volíme svojich poslancov v Europarlamente. Znova to znamená, že volíme nielen vlastnú budúcnosť tu na Slovensku, ale volíme aj vlastnú budúcnosť v rámci Európskej únie. A ak budú hlúpi poslanci v Európskom parlamente, tak zaplačeme všetci, aj keď budeme mať geniálne elity na národnej úrovni. Alebo ste zabudli na pojem komunitárna norma, nadradená národným zákonom a národnej legislatíve? A kto ju vytvorí? Vytvorí Európsky parlament, Európska komisia. A môžeme teda nezodpovedne voliť svojich zástupcov do Európskeho parlamentu len preto, že Brusel je ďaleko a mne sa nechce rozmýšľať nad tým, čo bruselský parlament príjme? A znova ide o vás, alebo ide o vaše deti?
A povedzme si na rovinu, že mnohé veci, ako je zelený údel a podobne, nás budú stáť sacramentsky veľa, ale bohužiaľ, nielen nás, ale naše deti a deti našich detí. A chceme povedať, že nás to nezaujíma? Že koniec koncov vyrieším to, že nepôjdem voliť? Pochopte aj druhú stránku. Ak nepôjdete voliť, vytvoríte menšinu, ktorá bude rozhodovať za vás, ale ktorá vytvorí situáciu, s ktorou ste vy vnútorne vôbec nemuseli súhlasiť. Ale vy ste tým, že ste nevolili, tak ste spôsobili, že vyhrala menšina, ktorá má úplne iný názor. Dnes to vidíte krásne u toho, ako sa vyvíja pohľad na zelený údel a na ekológiu. Dneska sa z toho stáva nové náboženstvo, nová dogma, ale bohužiaľ aj noví fanatici. Fanatici, ktorí nerozmýšľajú systémovo ani komplexne a pre ktorých stačí jediných pár viet Biblie, za všetko môže človek, za všetko môže CO2 a musíme sa radikálne zmeniť. A povedia vám, že budete jesť na miesto mesa hmyz. Ale už vám nepovedia, že požieranie hmyzu znamená výrazné zvýšenie rizika parazitov, ktoré hmyz obsahuje, zníženie vášho imunitného systému o 30 až 40%. A štúdie veľmi jasne dokázali, že pojedanie hmyzu spôsobuje nevratné zmeny v štruktúre a fungovaní vášho organizmu. A môžete si ich nájsť na nete. Takže to není výhrážka, ba ani varovanie. Je to upozornenie. Je to upozornenie na to, že nie všetko to, čo tvrdí klimatický panel, je pravda. Nie všetko je spôsobené človekom. Čítate aj iné štúdie, iné modely, ktoré hovoria, že podiel človeka na súčasných zmenách je 3 až 5%. A sú to prírodné procesy, ktoré cyklujú a tak ďalej. A poviete, ako sa má volič vyznať v tom, čo z toho je pravda. No ale ak sa nevyznáte ani v tomto, tak sa nevyznáte ani v tom, akú elitu zvolíte. A potom sa nedivte, že zvolíte najidiotskejšieho z idiotov. A ten hovorím o iných psychických poruchách. A na koho hodíte zodpovednosť? Na prírodné zmeny? Globálne oteplovanie? Prdenie kráv? Alebo na koho? A z tohoto hľadiska máme ešte jeden zaujímavý pohľad. Uvedome si, že súčasný svet je prepojený. To prepojenie je buď formálne, máme Európsku úniu, máme Mercosur, máme Šangajskú skupinu a tak ďalej. A je faktické, tým, ako sa koordinuje spolupráca krajín v týchto zoskupeniach a mala by byť založená na rovnosti, spolupráci, komunikácii a vzájomnej empatii. Alebo máte pocit, že napríklad Európska únia je založená na empatii, spolupráci, komunikácii, zodpovednosti? Takže vám je úplne jedno, koho zvolíte do Európskeho parlamentu? Bude vám úplne jedno, kto bude riadiť váš štát? Kto bude ministrom financií, ministrom obrany, kto bude prezidentom a podobne. A prosím vás, nevyhovárajme sa na to, že nebudem voliť, lebo v strán mám plné zuby. Znova vytvoríte rozhodnutie menšiny, ktorá vôbec nemusí mať to, čo si vy predstavujete o vašej budúcnosti. A ak sa to stane a tá elita vytvorí prostredie spoločnosti, ekonomické, sociálne, spoločenské, kultúrne, už nemáte úniku. Darmo budete nariekať nad tým, že ja som toto nechcel. Ale čo všetko nechceli Nemci a zvolili Hitlera. Nikto si ich nechcel, aby Nemecko v 45. vyzeralo ako krajina pod tsunami. A stalo sa. Nikto nechcel, aby boli vysoké ceny energií, aby sme mali pohodlný život. Ale stalo sa. A nemôžete to hádzať na Putina a vojnu na Ukrajine. Nie. To rozhodli vaše politické elity. A tie elity rozhodli, niekto povie, v dobrom vedomí a svedomí. Niekto iný povie, lebo boli zaplatené. A niekto iný povie, veď nemali rozum, nechápali svet, v ktorom sú a pohybovali sa ako bábky. A skutočne chcete znova, aby pokračoval Puppenspiel, kde za povrázky ťaha niekto úplne iný, bez hľadu na to, koho zvolíte. Alebo chcete byť taký ako nemenovaná finančná skupina, ktorá si zaplatí všetky politické strany. Takže úplne jedno, ktorá politická strana vyhrá, vždy vyhrajú. No a samozrejme s tým máme spojenú aj ďalšiu otázku. Doteraz mnohé veci zostávali skryté alebo v polotieni. Predstavy o depopulácii, predstavy o fungovaní Svetového ekonomického fóra, úvahy o deep state a tak ďalej. Niektorí to šmahom odsúdia ako konšpiračné teórie, ako niečo, čo je neexistujúce, nezmyselné. Iní sa nad tým začnú zamýšľať, ale povedia, čo už zmôžeme.
Obvyklá veta na Slovensku, kde voliči sú opätovne prekvapujúco sklamaní a znova sú sklamaní ďalšou politickou elitou, ktorá nastúpila a neplnila to, čo si oni predstavovali. Sú sklamaní, sú frustrovaní, sú podvedení, zavedení, odvedení, vyvedení z konceptu. A je to stále len to, že niekto ich vyviedol, podviedol, zaviedol? Veď platí stará veta. Každá politická elita môže robiť len to, čo je jej dovolené. Voličmi, tými masami ľudí, ktorí ich vybrali. A vôbec neplatí, že ak ich vyberiem na 4 roky, tak môžu páchať akékoľvek zverstvá, sú neodstrániteľní. Tam je odpoveď na to, čo by malo chápať ústavné právo v plnom slova zmysle. A v tomto slova zmysle aj ten najväčší princíp demokracie, referendum, nemôže byť spochybňovaný. Ale pozor, aj pri referende znova pred každým voličom bude stáť zásadná otázka. Je to, čo chce, to, koho zvolí? Lebo to dobre, v jednom referende môžeme odhlasovať, že sa skončí mandát súčasnej vlády. Ale budeme mať znova pred sebou predčasné voľby a v predčasných voľbách znova každý z vás, nikto neučečie z tej zodpovednosti, sa musí rozhodnúť, koho zvolí. A koho zvolí, bude ten, ktorý bude mať plnú moc.